Aj dnes máme pripravené informácie z najnovšieho diania. Vitajte pri správach. Podľa novej aktualizácie v Srbsku bolo za posledných 24 hodín testovaných na koronavírus 4795 občanov. Z nich u 96 boli potvrdené pozitívne výsledky. Za posledný deň jeden pacient zomrel. Údaje sa obnovujú denne na stránke covid19.rs. Krízový štáb na dnešnom zasadnutí rozhodol, že viac neexistuje potreba ohraničenia, čo sa týka počtu zoskupených ľudí vonku, takže od dnes sa môžeme v exteriéri zoskupovať bez ohraničenia. V interiéri je zatiaľ maximálny počet ľudí ohraničený na 500. Obmedzenia týkajúce sa cestovania medzi Maďarskom, Rakúskom, Českou republikou a Slovenskom sú od dnes zrušené. Maďarský minister zahraničných vecí Peter Szijjártó vyhlásil, že občania môžu prechádzať cez hranice Maďarska bez negatívneho testu na koronavírus a bez povinnej karantény. Ešte dnes do polnoci majú politici možnosť odovzdať svoje volebné listiny Republikovej volebnej komisii. Podľa zákona posledná možnosť je prihlásiť sa najneskôr 15 dní pred dňom volieb. V Starej Pazove do uzávierky nášho programu bolo aktuálnych zatiaľ 8 prihlásených volebných listín. Parlamentné voľby sa uskutočnia 21. júna. Dialóg medzi Belehradom a Prištinou, aj to bola téma stretnutia premiérky Anny Brnabičovej so šéfom delegácie Európskej únie v Srbsku Samom Fabricim a veľvyslancami členských krajín únie. Fabrici zopakoval, že únia nebude nanúcovať riešenie kosovského problému, ale od Belehradu a Prištiny očakáva dohodu v súlade s vnútorným zákonodarstvom a európskym či medzinárodným právom. Premiérka vyjadrila očakávanie, že Priština čoskoro stiahne všetky rozhodnutia, ktoré brzdia normalizáciu vzájomných vzťahov. Hovorila aj o možných scenároch, ktoré možno očakávať, a pripomenula, že Srbsko schválilo niekoľko stratégií ohľadom eurointegrácie. Vysunula najmä stratégiu pre boj proti násiliu na deťoch, stratégiu priemyselného rozvoja Srbska a mediálnu stratégiu. Medzi Belehradom a Budapešťou sa buduje moderná železničná rýchlotrať a v jednej z jej časti sa nachádza aj tunel Čortanovci medzi Starou Pazovou a Novým Sadom. Práce na výstavbe tunela a viaduktu začali v auguste 2017. Tohto roku v apríli stavbári prerazili pravú časť tunela a dnes ľavú časť za prítomnosti ministerky stavebníctva Zorany Michajlovičovej. Premávka v tuneli bude povolená obojsmerne, pričom v každom smere bude len jedna koľaj. Tunel je dlhý 2242 metrov a jeho výstavba stojí 337,5 milióna dinárov. Práce realizuje ruská spoločnosť RŽD International. Ministerka Michajlovičová vyhlásila, že keď bude tunel hotový a bude spojazdnený, tak cesta z Nového Sadu do Belehradu potrvá 30 minút. Obecný odbor srbského hnutia obnovy sa na blížiacich sa voľbách objaví v koalícii so Srbskou náprednou stranou. Predstavitelia tejto politickej strany navštívili pamätník padlým hrdinom za oslobodenie a zjednotenie v Starej Pazove. Pamätník bol postavený pred 92 rokmi na staropazovskom cintoríne na znak úcty padlým vojakom. Z obecného odboru hnutia vyhlásili, že si definovali ciele a priority na najbližšie obdobie. Dnes si pripomíname Svetový deň životného prostredia. Zaznamenáva sa od roku 1973, a to na počesť prvej konferencie OSN o životnom prostredí, ktorá sa uskutočnila v Štokholme vo Švédsku. Zmyslom je upriamenie pozornosti na globálne problémy spojené so životným prostredím a na spôsoby ich riešenia. V botanickej záhrade Jevremovac v Belehrade pri tej príležitosti prebiehal slávnostný ceremoniál a dnešné heslo znie Je čas pre prírodu. Z Ústavu pre ochranu prírody Srbska informujú, že naša krajina je od začiatku roka bohatšia o 3 chránené územia. Milovníci písanej reči v Starej Pazove majú možnosť do 15. júna od 9. do 17. hodiny pokochať sa knihami z niekoľkých známych vydavateľstiev. Tie sú predstavené na mini veľtrhu kníh pod holým nebom, a to na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove. Ide už o druhú takúto akciu a organizuje ju knižnica v Starej Pazove.
Pozrieme sa, aké počasie môžeme očakávať počas víkendu. V sobotu polooblačno, menej slnka, veľa oblakov a v neskorších večerných hodinách dážď. Teploty od 15 do 27 stupňov. Nedeľa ešte viac oblačnejšia, z rána možný dážď, na teplomeru o pár stupňov viac, 16 až 29. Obidva dni slabý premenlivý vietor. A budeme aj gratulovať kmeninám. Dnes oslavuje Mečislav a Laura, zajtra Radoboj a v nedeľu Borislav a Robert. Všetko najlepšie. Správy končia, užite si víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.